Ministerstvo životného prostredia pod vedením Jana Budaja čelí obvineniam, že nesplnilo záväzok parlamentu, aby na európskej pôde hlasovalo proti zákazu spaľovacích motorov. Citujem, to je absolútne porušenie všetkého. Neviem, či to nie je aj trestný čin, komentoval spor Boris Kollár. K ostrej kritike Budaja sa pridal aj Richard Sulík a Peter Pellegrini. Poslanci chcú Budaja dostať na koberček a je otázne, aké vyvodenie zodpovednosti od neho budú žiadať. No, trestný čin. No, podľa mňa to je prakticky velezrada, lebo však ako ide tu o hlboké nepochopenie súvislosti celého, lebo však Kollárovi by malo záležať na budúcich generáciách, lebo Slovákov a ich životnom prostredí, lebo prakticky, viete, to bude všetko jeho rodina. Aj ty, veď ty si jeho syn tuto s Milanom. No. Ale mňa neprekvapila tá trojica, lebo tak kto viac spaluje, hej? Sulík páli mosty, Kollár asi páli gumy, ale možno skôr ne. Pellegrini mu horí pod zadkom. Ja už teraz už chápem, že kedysi slovenský klasik napísal Kocúrkovo, lebo to prakticky žije dodnes. No tak poprvé, pre vašu informáciu, však ani diváci nevedia, naozaj sa dohodli v parlamente, že budeme ako Česko a Nemecko, lebo vyrábajú automobilov a tak, nepôjdeme na elektrické a tak ďalej. Má to logiku, nie? Ale ako si Nemci medzi tým si vybavili Európskej komisii výnimku, že budú spaľovacie motory sa vyrábať aj na syntetický benzín. Áno, áno. A tí hlupáci neinformovali osobnosti typu Sulíka, Pellegriniho, tak tí naďalej trvali na tom. A čerešnická na torte je, keď som pozeral telku a nadal, ako ten Budaj hlasoval v tom Bruseli a Budaj tam vôbec nebol. Bol tam štátny tajomník ministerstva hospodárstva a hlasoval tak, že s Českom aj Nemeckom, a oni to ale prekrútili, že to nebolo s Českom a Nemeckom, ale s Nemeckom a Českom. Tak sa v tom vyznajte teraz. No. Počúvajte. A vôbec, čo oni do toho vyprávajú, lebo ja som teda niekde zachytila, že Sulíka s Pellegrinim niekto videl na trhu v Istambule, ako prezerali koberce všelijaké, však keď má ísť na koberček, ten Budaj, hej, a hľadali lietajúci. Že Janko Budaj si sadne a poletí. Neviem, či našli. No, pozor, bude zákaz výroby lietajúcich kobercov so spaľovacími motormi. To mi neprišlo, vidíš? Ale je to smiešne celé, lebo ja keď vidím Borisa Kollára, ktorý sa snaží tváriť zásadovo, pre Boha, netak dávno hlasovala koalícia o úprave toho nešťastného paragrafu 363, tak si možno na to pamätáte. A koalícia sa dohodla, že teda to upravia. A predstavte si, kto nehlasoval, respektíve kto bol proti tomu. No všetci poslanci Sme rodina. Tak ja si vravím, že pre Boha, to je taká vec. Viete, čo ja by som urobil pre dobro našho parlamentu? Ja by som všetkým predsedom strán odrezal palec. Viete, že jak oni pri hlasovaní ukazujú, áno. Čo? Predstavte si tú paniku v Národnej rade, že idete hlasovať, zrazu pozrú na svojho šéfa, ten, že nič. Teraz všetci, čo sme to riešili, teraz začnú. Jediná istota je, že nech by to hlasovanie dopadlo akokoľvek, Romana Tabak by odpálila konfliktu.